Čaute, čaute, zdraví vás Dave po dlhšej dobe a som tu s náhradnými dielmi na model BAJA 5B, takže objednal som si niečo po dlhšej dobe, tak sa pozrieme, rozbalíme to, čo som si kúpil, jo? Poďme na to. Takže tu máme balíček z HRCMZ, Blackburn, Great Britain, Veľká Británia. Toto sú zadné a predné vložky do pneumatík. Dobre sa, čo to presne všetko je. Rovan Buggy Inner Foams Rear Pyre. Five B Upgrade Foam Waterproof Pyre Front. Next is Turtle Racing Billet HD Tranny Plate Silver. Štvrtá vec sú nové tlmiče, to sú CNC Big Bore 10 mm Rear Suspension Shock Pair a DDM Bite Locks White. Dobre, takže pozrieme sa najskôr na toto. Pozrieme sa na tie tlmiče. Sú to riadne veľké tlmiče teda. Pozrieme sa na to. Pretože nemám tie staré ešte dole z baji. Som to porovnal. Dobre, sú tu, hej, ale není tam ešte ani olej. Myslím. Aha. Som sa bral tej vôli na čape dole. A zase je tam tá vôľa. Ďalej tu máme Turtle Racing Billet HD Tranny Plate Silver. Je toto.
Ešte tak toto vyzerá už vybalené. To je diel na brzdu, čo príde sem. Sem príde kotvúť a brzdové obloženie. Takže bude to konečne pevne držať a dobre brzdiť. Máme nálepku od Tartu Racingu. Dobre, ďalšiu vec, čo budeme naboxovať, čo to tu máme ešte. Aha. Takže už tu máme len pár vecí. DDM. Alter Bite Locks. Rings White. Ešte tu mám takéto krúžky. Takéto isté mám už oranžové. Že toto isté už máme v oranžovom prevedení. Takže tieto isté už máme, ale oranžové. Nebude to vyzerať vôbec zle? To biele. Orange. White. Orange. White. Not bad. Takže bude to vyzerať asi takto. Asi takto nejako. Posledné veci, čo tu máme. Foams waterproof. Front. And rear.
sú kvalitnejšie. Pôjde na koleso. Ano, to je pneumatika. Na koleso pôjde pneumatika. A to teraz robiť nebudem, lebo to je sranda. Dobre, to je zatiaľ všetko.